Zabudnúť je dar, ktorý nikto nevezme. Polícia skoro ráno klope na dvere s najhoršou správou, ako môže mama dostať. Nevedela, čo má robiť, váš syn sa zabil úprimnú sústrasť. Viem, ako to boli, ja znižujem ten kontrast. Neboj, mami, nič sa netie. Jem, že je vo mne kúsok nádeje. Skladanie a túžba ma pozreli a temnota ma prijela. Bať sa netreba, spomenúť si, kto som bol pred rokom a kde som teraz. Učiť sa milovať, aj keď to nejde. Učiť sa veriť, aj keď to nejde. Učiť sa stáť, aj keď to nejde. Veriť a snívať, čo dokážu sny. Veriť, milovať a učiť sa nachádzať nové veci. Vyvedieť ich priamo do očí. Učím sa milovať, aj keď to nejde. Učím sa veriť, aj keď to nejde. Učím sa stáť, aj keď to bolí. A milovať svet, aj ťa viac hrať. Idem ulicou hlavou v maske a ďalší kľúč, čo nik neodomkne. Učiť sa veriť, veriť, aj keď to nie. Nachádzať sa, aj keď milovať je dar. Spomínať na lásku, ktorú som stratil.